Kam? Čo? Nožík style idem. Komu? Jasné, duelky. Čo? Mám gulomet! Takže ahojte, moje meno je Herkules a ja vás vítam do nového videjka. Tentokrát to bude z hry Counter-Strike Global Offensive, ako ste si mohli všimnúť v názve. A som tu spoločne s Kairom. Čo ste? A akurát ma zabíjajú. A mňa zabil nejaký Maďar, ty vole. No, tých tu je veľa. A je to ako Jak polialkou na lovku, hahaha. Mám jedno hápko. Ja si to nemôžem kúpiť žiadnu zbraň? Nie, však nevieš, o čom je Arms Race? No ešte som to nahral, ja hrávam iba Dead To máš jak, poznáš Gun Game? No hej. Tak to máš ako Gun Game, že musíš zabíjať a postupne sa ti bude dávať zbrane. Takže to nemôžeš si kupovať. Škoda, počkaj za niekým. A ja idem za tebou. Bachaj za tebou! Ok, zabil som ma. Ináč sorry, že dlho nebolo video, lebo... A nešiel si za mnou. Dobre, nechcel sa mi nejak natáčať, lebo som mal blbú náladu. Ježišmaria. Nová úroveň. Yeah. Sa mi proste nechcelo. Ešte aj tie intra som vyrábal pre Crazy Ducka. A viete, čo je na tom najzaujímavejšie? Schválené nomisom. Nie, neznášam ten nový revolver. Ja ho ani nemám. Neviem. Si to ty? Hej. Idem za tebou. Ne. Dobre, za nami bol. Co si robíš srán? Pomstil som ťa. No tak dík. Ináč, ja som v tejto hre lama. Áno, som lama. Teraz neviem, prečo sa mi tak darí, že či hrám proti noobmi. Nehráš proti botom. Hej, potom ja vytvorím. Nehrám proti botom. No veď pozri. No dobre, tak nehráme tam už. není bot. No, nás je dokonca aj menej. Au. Ale môj šutnú zbranie, nemôžem ich Som zabiť. vedúci. Som vedúci nášho týmu. No ty. Určite. Ináč do tohto videa už nebude pridať tá muzika, lebo jeden fanúšik sa mi že nejde to pozerať na mobil, lebo tam je copyright hudba. Tak preto, že? Ježiš! Maria. A nie si posledný. Nie som posledný, som predposledný. No, si predposledný. A ide mi to na 300 FPS. Oh yeah. Ježiš. Je ma dobre počuť? Ale ma zabije. Ja zabijem jedného typka. A on zabije teba naspäť. Ne, zabil ma niekto iný, ale teraz mám novú úroveň. Čo máš za zbraň? Počkaj, si dám nižšie zvuky, ty vole. Možnosti. Čo máš za zbraň? Uzinu asi. Aha, ja mám brokovnicu. Nie. Tebe to ide lepšie, ale. No, keď to hrám po, neviem, koľkatýkrát. Nová úroveň. Wow. Ty vole. Musím aj občas kúkať, že či nie je niekto za mnou. To je hlavné tu v CS-ku. Lebo za teba niekto príde s diglom asi v prdeli, ale tu nesú pištol. Alebo s nožom. No, zabili ma. Ježiš. Svinia jedni. Mám takú blbú zbraň. Ja som na úrovni 3, kde si ty? Ja som na úrovni, počkaj. Úroveň, neviem, jak sa... Aniž majú snajperky. Choďte do prdele. Ja som niekoho zabil. Som posledný. A mám noobskú zbraň. Ten je môj. Choďte do keľu. Ako to čo je? Keď jen toho zabijem, tak mám nový level. Backtop ma zabil. Jo, mám nový level. Haha. Musím ešte jedného zabiť. Musím niekoho s nožom.
Kámo, 12 života mám. Mám AWP. Nej, tak mám brokovnicu, lebo ma niekto s nožom knajfol. Ježiš, on má gulomet. No, to je najnúberská zbraň. No, ale už akože tak vysoko. No, ale stále je to noobská zbraň. Bože. On mi to vyžral. No, zabijeme s brokovnicou, super. Ja som posledný zase. Ja som predposledný. Jo. 5. úroveň, konečne. Konečne. Čo tam je za zbraň? Ten AUK, či čo to? AUK? Jaj, oni. Neviem, jak sa volá, taký sampik, že? Čo môžu zameriavať pravým. Hej. Môžeš vidieť teraz ikonku tam, čo som zapil. Hej, kamarádno, idem asi s nožom, pretože... Bože! Choď do prdele! Sa nahlásim na políciu. Nie, jedna rana. A spí jak vrana. Jedna rana spí jak vrana. Dobré. Headshot. Asi ťa vidím. No! Zabil som ho. Dobre, ja. Ne! On musí mať asi 3 životy, kámo. Ty si posledný, to je blbé. Musíš Ale maknúť. Ja už mám Famasa, to je dobré. Ja mám AWPčko. Čo? Kámo, tu strelaš. No, ja nestrieľam. Veď si tam teraz vystrelil. Jak to, že mám teraz zase AUK? Lebo zabili ťa nožom, že? Áno. No tak to ideš o stupeň dole. Jak Keď to? ťa zabijú nožom. To je jaká blbosť. No tak, kebyže niekoho zabiješ nožom, tak ideš o stupeň, tak on má o stupeň a ty máš viac. No, takže ako by ti zobral ten level. Hej. To blbé. Ježiš. No, to Ty máš pištolku, alebo čo máš? Ja mám AWP. A s tým sa hrozne kecím. Ježiš. Dobre. Krivo chcel doky. No až takým ako s brokovnicou a vytiahne na mňa nožík. Dobre, idem asi nožík style. Kam? Čo? Nožík style idem. Komu? Jasné, duelky. Čo? Mám gulomet! Super. Vedel si o tom, že keď máš v ruke negev, ale... Bože! Keď máš v ruke negev, tak ideš ťažšie, ako kebyže máš nôž. Ty vole... Ježiš, nie, on má zlatý nôž. To je čo teraz? To je ako keď zabije už niekoho s tým zlatým nožom, tak už vyhrali. Ja som tretí? Ja som posledný, tak čo chceš? Nevadí, ale ja nechcem byť tretí. Kam potom pôjdeme deathmatch. Už mám pištolku. Dobre. Pištolku? To je... Zase som na úrovni 6, super. Nie! Kvôli mne sme prehrali. Ty si noob. Dobre, teraz sme deathmatch. A pozývam ťa do hry. Dobre, tak my sa potom uvidíme. Zatiaľ čau. OK, už sa nachádzame v hre a tentokrát hráme deathmatch. Je to tak? OK, to je môj, sorry. Ja som terorista a Binary je... Kairo. Na Steam sa volá, že Binary. Tak on je policajt. Poď, ja ti zabijem. To si robíš prdel, kamo, ja si berem M16 a idem vás tam rozstrieľať. Aha, nemám M16 teda. Tak ja si nechám na tú základku. Úplne. Som si dal teraz na začiatku trochka. Ďalšieho. Ty kokos. Vieš, že keď budeš zabíjať slepice, tak dostaneš jeden bod? Quick.
A zabili mě. Ty jsi mě zabil. Hej. Ne, Ty vole. nevíš. Ne, já teď já jsem dal headshot. Ty vole. Já nesnáším ten... Dobré, hovoril jsem, že se s ním hra dobré, ale nehrá se s ním dobré. Ty si, jak jsi mě zabil? Ale pečkovo. To vím, ale... To byla Namedl jsem a vystřelil jsem. To byla metafora, mamili. Vedl jsem swag. Chudák už nemá štýl. Ty vole... 500 metrů za kačkou ma trafí, super. Ináč nechápem, jak môže ten nový revolver zabije na diálku. Však to je hovadina. No ale to je s dezertom prostě, že kokos někdo střelil úplně random a dá mi headshot. Kebyže sa pýtate, nie, nemám hacky. Skill. To není skill, ty jsi noob. Scam je nějaký. Někdo po mě střelá. To je blbé. No a zabil ma. Amen! Allahu Akbar! Ty kokos, tak dobře se mi darilo a teraz. Teraz nič. Ide to s tebou dole vodou. No. Ježíš, a teraz sa mi zase restím zbraně, ne? A nejaké. Dobré, double kill. Ty kokos! Ja na ňo čakám a on len takže boom headshot. Ako neoseru. Jak to jsem dal headu, on mě zabil. Ty vole. Tento skin je pekný. Skin na čo? Na SG553. Tak počkej, já si zoberem mého Griffina, ukážem ti, jaký já mám skin. Nie som najhorší. Počúvaj, ja za kamerou som ešte hral a vtedy sa mi úplne že nedarilo. Ty jsi čtvrtý, já jsem třetí. Jsem lepší. Kámo, ty slivky jsou vánočné. Ty si čtvrtý, no ale... Třetí? Třetí, tak. Ale ja mám lepšie skóre, mám viac zabití. O jedného. Ano, ale jsem třetí. Ale náš tým je myslím, že je lepší. Čo? On jde úplně někam do... Negeu, mám negeu. Super. Někdo to má gulomet, protože je to noob. Však to som ja. Už nemáš gulomet. Sorry, já jsem iba prostě random střílel. Chod do prdele. Ne, střílej. Zabili ma. Já mám iba s revolverom. Ty kokos. Mali nechat toho Deagla. A keď ten revolver Deagla dali preč? Ne, ale jako teraz cez tento vánočný update bude teraz tento revolver. Ale myslím, že to můžeš prehodit na Deagla. Ale vám myslím. Nie, ja som piatý. Já jsem stále třetí. Tretí. Musím si získavať body. Ok, já si dám asi AWPčko. Nie! 2 životy mu ostali. Ahoj. Srobíš prdel. Ne. Ty tak tu luzerskou zbraň si bereš, to nemyslíš vážně. To je super zbraň. To je nuberská zbraň. Mne sa páči. Ja ju mám rúžovú, takže pohode. Ty. Čo po mě střílá? Človek. Ale ne, můj. Mám headshot, debilo. Niekto ma zabil zo zadu. Hechy. To je backstep. Ja som chcel skin na knife.
No ja som to zabil. Do riti. Hlavu som dal. Super. Ježíš. S duelkami ma zabije na jednu ranu. Keď som mal plný život. Do riti, ja som zabudol, že on to musí strieľať takto. Tak nič. Do riti, na jednu ranu ma zabije. Ja som dal headu. Aj. Som štvrtý, to je celkom dobré. Super, koľko ty som ja? Predposledný. Jej. Takže 5. Som lepší. Ty vole, kašlem na to. Ježíš, neznašil ten oný. Napíšte mi dole do komentárov, že či aj vás ten revolver sere jak mňa, s prepačením. Ahoj. S takou noberskou zbraňou to zabiješ každého. Však o to ide. No zober si jakačku, zober si Griffina, zober si... Ale ja nechcem. Zober si hocičo. A mňa zabudí. Zober si hocičo iné bez toho zameriavania, okrem nejakej snajperky alebo tak. Prečo mi sa to páči? No ale to ľudia... Mám AKčko. Dobre, proste pravý svat. To riti, tak ne. Srem na to, no. Počkaj, ho idem takto zozadu zabiť. To čo je? Neznáš ten oný. Hovadzina na tretí. Serem, strebačení. To čo je? Však ten revolver nestrieľa. Ale to musíš držať. Ja viem. Ale to hovadina, však som do ňu tráfal more 4 strely a... hovno. Ja sú kašlem, ja sa tam vydám. Ja dopoviem vystrel za VPčkom a... Ty kokos. Ježíš. Generál bez guľ. Dozadu. Dobre, takže si berem úplne luzerskú zbraň. Tak, dobre. Si toto AUK. Však to je to isté skoro ako to moje. Toriti, jak by som rozlomil ten stôl. $29 som ti ubral. Čas vypršal. Ale tak sa poď ostreľovať. A niekto mi napísal na Skype. Trojklik, čistý trojklik. Čo? Trojklik? Na pravé tlačítko. Počkajte, ja som hneď späť. Ole. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak áno, zanechajte like. Ak nie, tak aj tak like. Ja sa s vami lúčim a čau. Čus. Bring in the master.